No tak toto som pripojenul jedného typička, má tu nejaký sprostý traktor. No, ktorý nie je moc dobrý, tak to je dobrá mapa. Sme u Poliaka, volá sa, jak sa to volá? Michal. Práve ja som Slovák, takže ja som u Poliaka, on je Poliak, takže nič nevadí. Ideme sa pozrieť ďalej. No, tuto je nejakého kombajn. To je zaujímavé. No, ale neviem, čo mám robiť, takže... Čo? Postávam sa, No, takže to je trošku na prd, ale nevadí. My si to musíme pekne načítať, takže by som sa mal potom dostrihnúť.